teraz spoločne do katedrály. No. Neviem, kde sa mám skôr pozrieť. Ale toto je hrob svätého Serváca. Ja odpadnem. Ďakujem ti, Pane. Budem sa tu ešte pokloniť. Ale to je úžasné. To je úžasné. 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 To je baldachín, pod ktorým to určite kedysi bolo. Nejaká krypta. No tak neviem, či to v tom relikviári bolo. Aj telo. Tiež viem toľko, koľko aj ty. Takže iba to tu objavujem, ale to je obrovské. To je obrovské. To bola viera. To bola viera. A pozri, koľko je tu ľudí. Pozri, koľko je tu ľudí. Krásne fresky. To je nádhera. To sú vitráže. To je neuveriteľné. Kaplnka. To bude tiež nejaký starý relikviár. Určite. Relikviár svätého Serváca. A toto je čo? A to je východ. Ale nič, musím to overiť. Tam je tiež nejaká kryptálna kaplnka. Tak asi tam to bude. A chraf. Hej, toto je ono, chraf. Fan Sint Servas. Chraf je hrob. Tam je. Tam je. Vidíš to? Ďakujem ti, Pane. Preto to je podzemná kaplnka. Takto sa nedostane najbližšie. Je to zamknuté. No, tam je hrob svätého Serváca. Prvého mastického biskupa zo 4. storočia. Ďakujem.